ešte raz ďakujem. Dobrú noc, pekné sny, nech sa vám sníva o pičách. Dneska je sa, kokot, dneska som zapal, počkajte, že zapal, zapal som. Dneska som zaspal na gauči pred krvom, ty kokot, počúvajte to, príbeštek. Dneska som zaspal na gauči pred krvom, ty kokot, pukalo tam drevo pekne, nie, to tam chrunkalo, ty kokot, to drevo a mňa to tam strašne uspávalo. Som si tam lahol, chlpatý pes sestrin tam prišiel, do piče mi tam pri mne smrdeť, Yorkshire priebaný si tam lahol vedľa mňa, hovorím, Ťaro, chod do piče, som ho tam odhodil a zaspal som ti. Ja už ani za Boha neviem, čo sa mi snívalo, ale viem, že tam bola jebačka. Že tam bola jebačka a držal som ho za ruku, držal som tú kurvu za ruku a utekali sme niekde. Lebo nás niekto vyrušil pri jebačke, viem, že sme jebali. Neviem, kto to bol, neviem, kde to bolo. Šukal som tam tú svinu, ale počkajte, to je nič. Šukal som tam tú svinu, niekto nás vyrušil a naháňal nás, tak som ho držal za ruku a bežali sme, jak ty kokot v onom. Bežali sme jak v rozprávke, nie, utekali sme do piče, bežali sme, ty kokot som mu držal za ruku a preskakovali sme prekážky, ty kokot pičoviny. Neviem, kto to bol už neviem, kto to bol, nebola to žiadna herečka ani tak, bola nejaká, ale bola to pekná piča. Počkaj. Keď som išiel do tej obývačky a lahol som si tam pre ten krp pojebaný, bol som tam sám s obsom, ty kokot. Ale takto som tam spal, nie, viem, že som spal na bruchu, zobudím sa, ty kokot, mal som také, vypadaj do piče komár pri, ale dostal jebu ja kokot. Spal som tam, takto som tam spal na bruchu, nie? Prebudím sa, ty kokot, mal som také tepláky a také šedé, rozumieš? Šedé, také tepláky, ty kokot, šedé. Keď ti stojí cicina, tak to je vidieť. Stál mi kokot a spal som, ty kokot, takto, prebudím sa. Stál mi kokot a vedľa mňa sedela babka. Pozerala televízor. Babka tam bola. Moja babka, aj ten pes tam bol priebaný. A ležal som tam, zobudím sa, hovorím, ty kokot, a mne stál kokot. A nemohol som sa postaviť, ty kokot. Tak som tam ležal ešte 5 minút do piče na silu na bruchu. Kokoti prijebaný, viete aký to bol prijebaný pocit, skurvený? Keď som sa tam postavil, ty kokot, by tam zbadalo to pádlo do piče. Keď som sa postavil, ty kokot, že... No tak babka, ja už idem. Ja už teda idem do piče. Idem už babka, idem. Ti jebe, nie na hlavu do piče. Ty kokot, to bol tak skurvený pocit. Zle mi on stalo veľmi. No, do piče a potom to upadlo. Upadlo to. Upadlo to a bolo to pohodičke. Gon' give it to ya, he gon' give it to ya, X gon' give it to ya, he gon' give it to ya. First we gonna rock, then we gonna fall, then we let it pop, don't let it go. Come on, X gon' give it to ya, he gon' give it to ya, X gon' give it to ya, he gon'